5. december 2024 je významný tým, že máme deň otvorených dverí. Čakáme teda návštevníkov a budúcich záujemcov o našu školu. Na našej škole môžeme študovať 4 technické alebo 4 študijné odbory. Je to klasické strojárstvo, potom je to elektrotechnika a mechatronika a od budúceho školského roka by som chcel aj predstaviť nový študijný odbor technické líceum. Už ako názov hovorí, líceum ide vlastne o všeobecné vzdelávanie na technickej škole. To znamená, že všeobecné predmety boli posilnené a sú doplnené o technické predmety z oblasti elektrotechniky, strojárstva a ekonomiky. História našej školy sa píše od roku 1951, čiže tento rok sme oslávili 73. výročie založenia školy. Škola za ten čas vychovala viac ako 16 000 absolventov. Mnohí z nich sú z Trnavy, v okolí Trnavy, ale študovali tu aj študenti z Čiech, z Ukrajiny, študovali tu aj zahraniční študenti z Afriky, z Ázie, takže táto škola má aj takéto zázemie v histórii, ktoré vlastne nám dáva aj taký ten odkaz do budúcnosti, že tá technika sa musí a bude rozvíjať aj v Trnave naďalej. Čo sa týka úspechov našej školy, tie úspechy raz sú väčšie, raz sú menšie. V poslednom období sa nám darí hlavne v robotike. Máme nové študijné odbory mechatronika, kde vlastne žiaci získavajú vedomosti z oblasti robotiky, CNC strojov, ale aj z automatizácie a z nových technológií. V strojárstve úspechy máme v technických konštrukciách, v nových programoch, takisto v riadení CNC strojov, zváracích zariadení. Do budúcna by som zaželal škole veľa dobrých a úspešných žiakov a absolventov, aby táto škola ešte dlho bola v sieti škôl a patrili sme medzi tie lepšie školy v rámci Slovenskej republiky. Tak ja by som tiež chcel ísť na mechatroniku, lebo vyzerá to zaujímavé, čo robia na tomto odbore a vyzerá, že by ma to bavilo, tak by som sa chcel ísť. No ja by som tiež chcel ísť na mechatroniku a mám tu kamarátov, ktorí už sú na tejto škole a podľa toho, čo mi rozprávali, tak je to celkom zaujímavé a aj to, čo tu robia, aj viaceré tie odbory, nielen mechatronika, takže ma to asi celkom bavilo. Mne sa páči. Programovanie tohto robota sa učí v 3. ročníku, trvá to približne 20-30 minút, kým sa naprogramuje a funguje tak, že tam máme prísavku, ktorá prísaje kocku a preniesie ju na určité miesto. Sa učí vo 4. ročníku na hodinách mechatroniky. Učia sa vlastne PLCčka. My používame od firmy Schneider a Siemens a takisto vlastne používame alebo pracujeme s programami jazykmi programovacími, a to je Grafset a Ledger. Tuto vám vlastne ukážeme program v Grafsete, ktorý pracuje respektíve zostavený tak, aby zariadenie plničky nám pracovalo, takže sa plnia flaštičky a toto zariadenie vlastne môže byť súčasťou nejakej linky v priemysle. Takže páči sa. No, ako pani profesorka povedala, tak tuto žiaci naprogramovali určitý program, ktorý vie rozpohybovať zariadenie, doplňovačky. A je to spravené teda v Grafsete. A informácie z tohto programu sa prenášajú do PLCčka, to je táto šedá skrinka, a tá
vie zadať nejaký úkon alebo rozpohybovať celý tento mechanizmus. Môžeme si to ukázať a môžete aj sledovať túto modrú guličku na monitore, ktorá sa bude hýbať smerom nadol a každá táto ako keby úroveň bude ukazovať, aké prešli úkony. Hej. A vlastne úlohou je dostať túto kvapalinu do tej flaštičky cez túto striekačku. Táto striekačka nasaje vodu a potom ju vlastne vytlačí do flaštičky. Pán Šaka, dobrý. Teraz vlastne dáš pre šteky alebo vlastne môžeš rozličať. Ja mám dopustené ruky. A tu asi položíš toto, keď už budeš mať a už sa ti začne točiť. Rozdeliš si a ty si poležne tiskem. Ale ne jak vetinku. Ale dobre. No. Máte odplantovanie tak vám treba teda pod nejakou organizáciou, kdy ste to robili a bolo by to oveľa viacej finančne a tuto máte naozaj za smiešné peniaze. Teda prekonal svetový rekord v medzinárodnej radioamatérskej súťaži, vlastne v jeho mládežníckej kategórii. A máme tu viacnásobné úspechy, ktoré mávame v Zenite dosť často, alebo v tých spomínaných sočkách, čo vlastne či už vyhrajú okresné alebo krajské koložiaci a niektoré aj celoslovenskú úroveň. A to je asi tak z našej strany všetko. Tlačíme momentálne takéto držačiky na menovky, keďže neobjednala škola dostatočný počet, tak musíme improvizovať. Tak dneska ráno sme si ešte namodelovali teda držačiky a teraz ich tlačíme. A nie len vzdelanie, ale aj srdce je pre nás dôležité. A to si myslím, že aj vidno na nich. Tak. A aj to, že keď je nás málo, tak naozaj si ich ľahšie sa zapamätáme, ľahšie sa spoznáme. Nie len po tej odbornej stránke, ale aj po tej ľudskej stránke. Samozrejme v maturite slovenčiny, angličtinu, majú fyziku, mechaniku, elektriku, všetko sú teoretické predmety, niekedy sú možno únavné, niekedy ich to možno aj nebaví, ale tá teória je dôležitá veľmi. Ale na to, aby to celé tú teóriu pochopili, tak musia to aspoň trošku vidieť, jak to funguje. Ja som maturant, robím sočku, stredoškolskú odbornú činnosť a toto je môj výstup. Mal som víziu, že spravím basgitaru, ktorá je čisto z plastu. Toto je model, ktorý sa momentálne tlačí na Technickej univerzite v Košiciach a vlastne je to náhrada mojej praktickej maturity. No a vlastne toto som bol schopný zrealizovať hlavne vďaka tejto škole, lebo nikde inde mi neposkytovali túto možnosť. Tým, že máme vlastne v Peugeote máme 3D tlačiarne a všetko som si navrhol v tomto programe po konzultácii s učiteľmi, takže majú to aj mechatronici, aj elektrotechnici, aj strojári, aj technické líceum. Sú to hrubé základy nejakého kreslenia, na papier sa kreslí iba v prvom ročníku, takže vlastne potom už prechádzate do programu priamo, v ktorom sa kreslí takisto v podnikoch, toto sa bežne tento program využívajú projektanti. Tiež pláno a základe toho vlastne. Ešte nejakú... Mám, počkaj. Ako môžete vidieť, tieto dielne máme rozčlenené na viacero úsekov. Napríklad tu nás sa nachádza zvarovňa. Čo sa týka zvárania, zvárame základnými metodami a najčastejšie používanými. Čiže zvárame CO-čkou, máme tu 4 boxy na CO-čku. Potom zvárame aj obaľovanou elektródou.